dnešnej epizóde uvidíš. Že svet sa akože hýbe teraz strašne rýchlo. Tá ceruzka stojí, že 2 eurá. Zo spermí. To má byť, nový trend, áno. Ahojte, vítajte pri prvej pilotnej epizóde našej novej relácie. Na čo ti to všetko je? Začneme tým, že prečo sme si vybrali tento názov. Je to beauty relácia a práve s týmto komentárom sa stretávame v celku často. Mne to hovorí zväčša môj priateľ, keď prídem s veľa kozmetikou domov. Podľa mňa to je normálne. Že človek, ktorý sa v tom až tak nevyzná, tak samozrejme, že sa opýta túto otázku, na čo ti to proste všetko je. My sa tejto téme venujeme aj profesionálne, možno máme o mnoho viac kozmetiky ako mnohé iné ženy, aj keď neviem, ja veľakrát, keď prídem do kúpelky mojich kamarátok, tak mám pocit, že toho majú viac ako ja. Verím tomu, že sa v rámci tejto relácie stretneme viacerí takíto beauty nadšenci a budeme sa dnes venovať veľa zaujímavým témam. Ale začneme trošičku po poriadku. Začneme tým, máme tu v podstate stále ešte nový rok. Práve začiatkom tohto roku viacero zaujímavých trendov vyšlo do popredia. V prvom rade je to ošiaľ okolo nostalgie. Áno, a roku 2016. OK. Každá z nás má trošičku iné spomienky na tento rok, predpokladám. Áno, tak mali sme aj rozdielný vek. Ja mám akože na rok 2016 strašne dobré spomienky. A vždycky, keď mi vyskočí teraz nejaký nový trend na rok 2016, tak mám akože brutálnu nostalgiu a tak mám úplne, tak ma zahreje na srdci proste z toho, lebo vtedy bol ten rok, kedy som akože ja už začínala riešiť, že OK, tak ja by som chcela túto špirálu napríklad a takto, že už som začala byť taká, že OK, že nenamalujem si iba obočie, ale aj špirálu proste. Prvým mojím takým, že wow vecou bol taký, že EOS. Balzam. Áno. Ten som mala aj ja. Áno. Tam sme sa stretli. Keď, myslím, že koľko si ty mala rokov? Ja som mala v roku 2016 15. 15. Čiže to už si riešila aj obočie, aj špirálu. Áno. Wow. Čiže ja som bola taká, že úplný, že peak puberty vtedy. Ale bola si beauty nadšenec v podstate veľmi prirodzene. Hej, že ja som si dávala vlastne iba bronzer, špirálu a obočie. A to bolo, že keď som išla von. Ale keď som išla do školy, tak som si nedala nič. No pre mňa rok 2016 je zaujímavý tým, že som už rok vlastne nakrúcala YouTubeové videá. Vtedy to bol veľký boom, hlavne YouTube vtedy fičal. No, TikTok ani Instagram neexistovali, alebo to nie v takom rozmere ako dnes. Beauty boom zasiahol aj mňa napriek tomu, že som nemala nejak veľa sledovateľov. Mi značky posielali veci len preto, že videli, že tam niečo vzniká, nejaký typ obsahu. A pamätám si, že ja som sa vlastne k beauty viacej dostala cez skincare. Hej, že skincare bol taký ťahač pre mňa. To ma vždycky zaujímalo, kremiky a podobne. A teda ten make-up potom postupne, samozrejme, tiež som si to išla. Vtedy fičali veľmi matné rúže. To som skúšala, potom som postupne zistila, že mi to až tak nesekne. Myslím, že to bol rok 2016, keď prišiel NYX, akože kamenný obchod do Auparku. Mám taký pocit. Možno to bolo trošku neskôr, ale vtedy už boli tie NYXy. Ja som sa za tým išla úplne zblázniť, že ja som chcela mať každý odtieň a väčšinou to boli ale také tie zemité, také tie mŕtve kultom to odtiene, ktoré akože na mne vyzerali podľa mňa, že hrozne, hlavne keď som mala, že suché peria, na to som si toto dala. Aj tak som to strašne chcela, neviem prečo, ani mne sa to proste, že nepáči. Ale tak s odstupom času sa veci zmenili. Toto bude rezonovať dosť aj počas celého roku. Je nostalgia, také obzeranie sa za minulosťou, neviem, či to je aj dopadom spoločnosti, alebo čím. Tak je to určite podľa mňa tým, že svet sa akože hýbe teraz strašne rýchlo, aj celá tá beauty a všetko, akože každý trend podľa mňa netrvá až tak dlho. A keď akože my dostaneme teraz nejaký náznak, že nostalgie, kde akože máme pocit, že ten svet sa nehýbal ešte vtedy tak strašne rýchlo, si k tomu podľa mňa, že radi vraciame. Dlhometrážne videá. No, áno, ja som tiež inak vtedy začínala pozerať takže YouTubeové videá, že takú tú youtuberku Nikki Tutorials, no, jasné. Tak ona vtedy robila také tie make-upy strašne, že wow a to bol taký full glam. No. Hlavne to malo, že 40 minút a vôbec mi to nevadilo. Veľmi ma to bavilo. To bol mega full glam. Aj Jeffreyho som pozerala. Vážne? 15-ročná Hanka. Jeffreyho stará. Wow. Poďme sa venovať novinkám a teda špecificky parfumovým novinkám. My sme s Hankou extrémnymi fanatikmi do parfumov. Naším najobľúbenejším hobby a teda aj súčasťou práce
je chodiť po obchodoch a ovonievať parfumy. Tým pádom sme vytvorili na našom Instagrame a teda aj na TikToku takú sériu parfumové agentky, kde teda chodíme presne po shopping centrách, ovonievame kadejaké novinky, alebo aj do nišových obchodov a podobne, takže ak by ťa to náhodou zaujímalo, tak si to vyčekuj. Čo by si povedala, že tak taký hit? To, čo podľa mňa, že úplne mi zarezonovalo v hlave, keď sme boli spolu a podľa mňa aj tebe, bol ten novinka od Armani, Power of You. Marakuja tam je hlavný tón a je tam akože aj vanilka, aj neviem čo všetko, ale hlavne tá marakuja, že je to také strašne šťavnaté, je to strašne fresh, je to také, že veľmi dobré. To je taká, že veľmi dobrá novinka. Celkovo, keď sme boli teda ovonievať najnovšie dizajnerské novinky, tak to bolo veľmi o ovoci. Veľmi svieže, ovocné tóny, berries, tie tiež teraz strašne idú, však aj ten YSL má berries. Bol tam ten Lancome Peach and Roses, ktorý akože bol fajn najskôr, ale potom, keď už mal projekciu na koži, tak nebol taký dobrý. Viacej rúžový bol. Aj tú Valentino novinku, to áno, je zase Valentino novinku. Plum. Born in Roma, fialová verzia, stačí vedieť. Ale taká cukrová slivka veľmi a bolo to fakt dobre, že nechcem byť hejter, ale mne proste nevoňajú Valentino voňavky žiadne. Ale táto sa mi naozaj veľmi páčila. Tá cukrová slivka tam bola hrozne dobrá a bolo to super. Dávam tomu 10 z 10. A čo sa týka nejakých iných noviniek, ktoré momentálne vychádzajú, čo ťa tak veľmi zaujíma? Teraz najnovšie ma zaujala kontúrka na pery od Make Up Forever. To by som si strašne chcela kúpiť. Top. Ja tú kontúrku mám v odtieni Endless Cacao už roky, asi by som ju ani moc nemusela už používať, že už ju mám dlho. Ale teraz vyšli s novými takými, že ligotavejší. Sú akože také glittery troška, ale sú strašne dobre, vyzerajú super na majú fotke. tam aj tie známe Wherever Walnut a možno aj také bledšie a celkovo akože tie ceruzky sú veľmi kvalitné, tak to mňa osobne najviac láka, to by som povedala, že už mám aj v košíku. Vyzerá to brutálne. Košík, kúpiť, zaplatiť. Mňa zaujíma, jak sa bude hýbať aj celá tá game okolo lipstainov veľmi, lebo však bola najskôr Huda. Tu sme vyskúšali, tá bola super. Potom prišiel NYX ako druhý. Ten bol trošku taký, že neúplne dobrý, teda nám aspoň teda nevyhovoval. A teraz už prišla aj Sephora s lipstainami, aj Summer Fridays. Čiže to sú také tie lip liner stains. Áno. A hrozne ma to zaujíma, ako sa to bude celé vyvíjať, lebo je to akože super, že si to dáš proste a nemusíš si to so sebou ťahať, ale zároveň tá range tých odtieňov ešte není tak široká a väčšinou sú tie odtiene warm toned hrozne a nikto ešte nemá také, že neutrálne alebo cool toned. Tie teplejšie odtiene nie každému svedčia. Hej. A keď, myslím si, že včera som kúkala zrovna Summer Fridays, vydala tiež tieto lipstainy a majú tam jeden cool toned, ale ten úplne je vypredaný. Lebo ten je hneď samozrejme najviac vypredaný. Ale že vieš, že prečo jeden spravia? To nechápam. Mňa sa nepýtaj. Som zvedavá, ako sa táto game bude hýbať ďalej. Poďme teraz si vybrať také, že našu top najobľúbenejšiu vec a takú vec, ktorá nás akože veľmi neoslovila. Že dajme si, že top a flop, hej? Keď sa bavíme o tých parfumoch, a ja som vyskúšala jednu novinku v uplynulom mesiaci, ktorá mňa osobne veľmi zaujala a už som dostala doslova niekoľko komplimentov na tento veľmi lacnučký parfum. Je to trošičku podobné ako jeden níšový parfum, ktorý je od značky Commodity a volá sa Milk Orchid. Toto je ale 25-eurový parfum od značky H&M v kolaborácii so značkou Elf. Je to veľmi krásna, taká vzdušná, krémová, drevitá vôňa. Vôbec nie extrémne sladká, je to ich Camo Blend. Ja som pôvodne neplánovala si toto kúpiť, ale potom som počula veľmi veľa dobrých ohlasov online. A ako máte možnosť vidieť, už som dosť toho aj minula. Si bola influencnutá. Bola som influencnutá a je super. Vravím si, OK, samozrejme ja som fanúšik veľmi drahých parfumov tiež, ale na doma, do gymu a čo ja viem čo, 20 eurová voňavka môže byť. A naozaj na to, že to stojí 25 eur, je fakt dobrá tá vôňa. Ja mám topku, drogerkovú topku. Ak sa môžeme o tomto baviť. A ja začínam zbierať cool toned ceruzky na pery, pretože mám pocit, že mi akože postupom času už nesedia úplne tie warm tone, lebo sa akože hýbu viacej do oranžova. Ja viem, že si môžem kúpiť tu od Make Up Forever Endless Cacao, ale proste nechce sa mi dať 30 €. Tak snažím sa si nazbierať akože viacej tých cool toned drogerkových lacnejších. Táto je od Catrice a volá sa Queen Vibes. Tu strašne veľa dievčat pozná. Proste tá ceruzka stojí že 2 € a akože
dosť dobre. Je tam veľa produktov, je plumping, je super. A druhá je od Rimmel, tá je trošku drahšia, tá stojí 5 eur, čo akože není stále strašne veľa. Ale je v odtieni cappuccino a je brutálna. Teraz k nej vydali ešte aj rúž, takže som taká, že neviem, čo mám robiť, ale cool toned, teda cerusky. Normálne si ma influencla, pôjdem sa asi z nich pozrieť. Akože táto cappuccino je fakt dobrá, akože brutál. Ja som Rimmel, podľa mňa bola taká, že zabudnutá značka. Pravda. A teraz oni spravili úplný rebrand a majú že fakt dobré veci. Že ja som akože dosť crazy about it. OK. Dajme si teraz aj ten flop. Okay. A ja by som začala s touto vecou, z ktorej som bola najskôr veľmi, veľmi nadšená, ale už teraz viem, že to veľmi nosiť asi ani nebudem. A je to tento eyeshadow od značky Maybelline. A je to taká tá ich trblietavá verzia, čo si vlastne akože dáte na vrch očného tieňa. On je krásny. Dá sa aplikovať tak, že vyzerá naozaj krásne, ale je veľmi nepohodlný na nosenie kvôli tomu, že aby fungovala tá akože ligotavosť toho očného tieňa, tak si ho musíte dosť navrstviť a nechať zaschnúť. Čiže tým pádom tá vrstva je dosť hrubá na tom viečku a človek to cíti počas celého dňa. Takže On je taký, že mokrý? Hej, je mokrý, ale zaschne tým pádom, že akože nepohne sa, čo je fajn, ale ty to úplne, že cítiš na tom viečku. Čo je nice, pokiaľ ideš to použiť iba do videa, alebo to máš na sebe 10 minút, ale celý deň by som si to nedala, lebo ja si ho fakt neviem aplikovať, že prstom, že zoberiem si trochu a dám si iba trochu jemnú vrstvu vôbec. To musíš navrstviť, aby to vôbec chytilo na to viečko. Pekný v efekte, ale nie veľmi nositeľný kúsok. To je škoda, lebo akože pekný odtieň. Môžem ti ho dať vyskúšať. Flop, zase vec na pery. A to je... Hanka je blázon na pery. Áno, bohužiaľ je to tak. Ja mám túto lip stain od NYXu a to bol akože za mňa taký smutoček vlastne, lebo ja som sa strašne na to tešila a mali dosť veľa tých odtieňov a tešila som sa, že akože ten aj špic je taký proste mega tenký, že sa s ním bude dobre kresliť, ale vôbec, akože ono to, že nefarbí, ja neviem, že či ja som dostala nejaký chybný kus alebo čo, ale že nie to, že nefarbí proste, že musím vyslovene, že tlačiť a ma to už aj boli, jak tlačím a není to až tak pigmentované a akože vydrží mi to reálne, že hodinu podľa mňa. Je to škoda. Myslím si, že je to taká missed opportunity. Vieš, že veľmi veľa hypu bolo okolo tejto cerusky fixky. A veľa dievčat si to kúpilo kvôli tomu, že je to lacnejšie ako mnohé tie drahšie verzie, ale v konečnom dôsledku to stojí okolo 10-12 eur. Stojí to tuším 12 eur a je to akože, je to také, som smutná z toho troška. Ako ja ju mám tiež, používam ju, ale podobné výhrady by som povedala, že mám voči nej. A poďme sa baviť o biznise. Máme tu jednu takú veľkú tému ohľadne beauty news v rámci biznisu a to je téma Pat McGrath Beauty. Myslím, že to bolo 22. februára oznámila táto už dlhoročná značka a bankrot, čo znamená, že hľadali investora a práve teraz vlastne získali investora na to, aby mohli ďalej pokračovať ako brand. A teda, čo si ty o tomto myslíš? Ako vnímaš značku Pat McGrath? Vnímam ju tak, že viem, že ona je akože uznávaná make-up artistka, ktorá akože vie, čo robí a viem, že určite má tie produkty dobré, ale pre mňa ako zákazníka je ten brand strašne, že unsexy. Aj v Sephora má postavenie ten brand také, že celý ten vizuál toho brandu je proste čierny. Pôjdeš do Sephory, akože celé to tam je čierne, hej, proste, že najskôr si nevšimneš tú značku. A keď už si ju všimneš, ale krát akože, OK, na čo je toto? Ja viem, na čo to je, ale proste človek, ktorý sa až tak nevyzná, tak nevie. A hlavne ona nerobí žiaden marketing podľa mňa tým produktom. Ja viem, že ona je určite zaneprázdnená, že ona je full-time make-up artist, ale keby si spraví video, že niekto ju natáča, ako proste líči na fashion showkách a ako používať tie dané jej produkty, tak vtedy už by som bola, že OK, tak toto na toto a toto na toto a hneď by som vedela presne, akože na Wuthering Heights proste teraz tá Patti Dubrow zo Chanel, že proste Chanel je tiež brand, ktorý je brutálne drahý a dajú sa zohnať oveľa lepšie produkty, ale že oni ma tak nahypili do toho a ukázali mi, ako používať tie produkty, že ja mám chuť si teraz kúpiť 80 eurový nejaký highlighter stick, pritom vôbec nemusím. Ale že
Ono je to tak, akože tieto easy steps, keby proste ona podnikla, tak si myslím, že by to bolo lepšie. Ono je to veľmi zaujímavé celkovo s históriou tejto značky, hlavne kvôli tomu, že ona vlastne od 2020 začala mať problémy. 2019 bol absolútny boom Pat McGrath, dokonca tá značka bola bola nacenená na 1 miliardu dolárov. A aktuálne ten investor odkúpil väčšinový podiel za 30 miliónov. Podľa toho vieme, že tá značka teda išla veľmi dolu vodou od roku 2019 až po teraz. Väčšina ľudí, alebo teda fanúšikov tejto značky hovorí o tom, že je to kvôli tomu, že sa tam stále veci jednoducho opakovali, že tie mothership paletky boli v podstate podobné. Potom tam bolo takéto obrovské faux pas ohľadne tých kolaborácií. Ona urobila nejakú Star Wars kolaboráciu. What? Star Wars, to áno. Neviem. A neurobili ale nové produkty, oni iba dali nálepky na ich originálne pôvodné produkty. Takže tak to bolo také dosť veľké faux pas. Tam ľudia, neviem, či už na TikToku to odliepali tie nálepky z toho a videli, že to je iba originálny produkt. V podstate iba tak ale už tá značka bola v problémoch, takže dá sa povedať, že môžeme chápať, prečo to tak je. Mňa veľmi zaujíma, že či sa im podarí postaviť na nohy, že aký bude postup, aké kroky podniknú a či sa skúsia v podstate vrátiť viac k takému umeleckému make-upu, lebo tým je hlavne Pat známa. Ona robí veľmi zaujímavé, ako je tá prehliadka Maison Margiela. To bolo, že wow. Áno, to bol veľký virálny moment, ale oni tie produkty inšpirované tou prehliadkou vydali až rok neskôr, takže... Vieš, ale že to je presne ten bod, ktorý mohli že extrémne krásne podchytiť. Hej. Ja som mala plný TikTok toho. No, oni skôr nebohužiaľ. A akože keby to podchytil už vtedy, že začali by ukazovať tie produkty, ktoré presne používajú, tak že ja som videla toľko ľudí, že si túto vec kúpili, čo ona tam použila na tej fashion showke. Víš, a na čo budeš používať ten produkt, keď si ho kúpiš? To je proste zbytočné. Ale aj tak si ho ten človek kúpil, lebo to chce vyskúšať. A toto, keby ona robila aj s inými produktami, dá vedieť, že čo používa, tak úplne by sa jej otočila tá značka. Uvidíme. Držíme jej palce. Držíme im palce. Poďme sa teda baviť aj viacej o tej drogerke, pretože myslím si, že práve pre nás obe produkty z drogerie v poslednom čase začínajú byť veľmi lákavé. Ja som obrovským fanúšikom takých tých make-upov, ktoré sú viac high-endové, viac drahšie. Ak sa ma niekto spýta, do čoho máš investovať v rámci svojho make-upu, investuj do takej tej base, hej, to myslím si, že mnohé ženy vedia, hlavne čo sa týka korektoru a celotvárového make-upu. Táto vec je z drogerie a je to novinka od značky Maybelline, je to ich Plump and Glow Makeup. Musím povedať, že je porovnateľný s mnohými high-endovými produktami, ktoré som vyskúšala. Za zlomok ceny, samozrejme. A dnes ho mám na sebe a nosím ho v poslednom čase veľmi často a siahnem po ňom, aj keď mám doma House Labs, totálne vyhypovaný, alebo Giorgio Armani Luminous Silk, totálne drahý make-up. Siahnem po tomto, pretože je veľmi krásny, easy, viac taký glowy na pleti a tiež sa veľmi dobre nosí po celý deň. A okrem iného, myslím si, že tiež jeden z dôvodov, prečo sa mi tento make-up veľmi páči, je to, že mám dobrý odtieň. Že táto 118 mi sadne. A to je hlavné. Taký neutrálny odtieň, trošičku do olivova. Takže toto je moja topka z drogerie. Teba drogerka tiež zaujíma, čo by bola taká najväčšia topka? Ja to mám aj tu. Ja by som ťa aj doplnila. Ja si veľmi potrpím na korektoroch, keďže nenosím make-up, nosím väčšinou iba korektor. Je to ten lifter korektor. Musím povedať, že je super. Akože ja som sa troška bala, že bude taký hutný strašne, ale vôbec je stále hutný, hej, ale je taký, že ľahko sa blenduje, je hydratačný a vôbec není až tak strašne, že krycí. Mám ho rada a používam ho. Ja si fakt potrpím na tom a toto musím povedať, že je super produkt. Ja som bola prekvapená. On má takú viac takú našľahanejšiu textúru, že není úplne sérový, ale na druhej strane myslím, že veľmi pekne hydratuje to očné okolie počas celého dňa a to je dôležité hlavne pre teba. Ja by som povedala, že toto som aj robila na to Reelsko. Najlepšia riasenka v poslednom čase, ako som vyskúšala od značky Catrice a nielen teda od značky Catrice, aj od viacerých ďalších značiek, ako napríklad Essence. Máme už dnes v drogérii také, že tubing riasenky. Ja milujem tubing riasenky, lebo sa veľmi jednoducho odličujú a vôbec sa neotláčajú. A táto okrem iného je aj v krásnom hnedom otieni.
a nosím ju absolútne každý deň. Absolútne každý deň. Myslím si, že je super. Ja som strašne akože nahypená do jednej riasenky tiež z DM-ky od Catrice. Do tejto bordovej, tá je strašne super, tu odporúčam. Ale chcela som sa pobaviť o tomto Catrice Aura Highlighter, Bouncy Highlighter. Je to strašne pekný odtieň a je to také jemné, strašne také, jak hodvaby som chytala. Je brutálne pigmentovaný, čo som mega prekvapená z toho. Reálne si ho dávam každý deň a akože treba s ním trošku opatrne, lebo je fakt pigmentovaný. Ja si ho dávam prstom, že keď si ho dávam ak štecom, tak si omylom nanesiem veľa. Fakt za tú cenu, ja som, že wow, proste. No, my to máme tak s Hankou, že niekedy vyskúšame obidve jeden produkt, keď nás to zaujíma. Ja som tento tiež skúšala a musím povedať, že je fantastický. Že ja som ho dokonca porovnávala s takým highlighterom, ktorý stojí okolo 70 €, takže myslím si, že ten finish je ešte o niečo. Akože veľmi ma to prekvapuje, aké dobré veci začínajú byť v tej drogerke, lebo ja som vždycky bola také, že najskôr, akože keď som bola mladšia, som používala tie drogerkové veci, ale potom som zistila, že vlastne lepšie sú akože tie trošku drahšie, že naozaj mi lepšie vydržia, ale teraz mám pocit, že už to úplne není tak? Nie, že fakt človek nájde také skryté poklady v tej drogerii veľakrát. A jeden skrytý poklad, ktorý by som chcela ja spomenúť, je podľa mňa v celku taký nenápadný a nie veľmi sexy produkt. Od značky L'Oréal málo sa o tomto hovorilo, je to ich Infallible, taká kontúrovacia tyčinka, ale ja to mám v odtieni, ktorý je skôr taký, že podobný bronzeru. Nie je to úplne, že studený odtieň. Ale je to dostatočne taký, že hnedastý nositeľný ten odtieň. Nie je to také oranžové. Že není úplne oranžový a ja toto milujem, keď niekam cestujem. Lebo bronzre sú obyčajne veľké a toto, keď si hodíš do taštičky, tak to je úplne a krásne sa blenduje, veľmi dobre drží. Takže toto by bola taká, že veľmi, veľmi dobrá topka, ale taká, že človek by na to ani nepomyslel. Myslím si, že oni teraz vlastne vydali najnovšie také tie bronzujúce Lumi Stick, alebo neviem, jak sa to volá, to je nehorázne oranžové. Ja nemôžem mať oranžový bronzer, vyzerám potom ako sa vraví, umpa lumpa. Teraz na TikToku je taký trend, že keď si dáš akože moc oranžový bronzer alebo kontúru, tak vyzerá, že taká tá americká zmrzlina, taká tá, kde máš že vnútri, že čokoláda, jahoda a vanilka. Sa nejak volá, už neviem, pridáme si obrázok. Ale neviem, jak sa to volá, ale akože všetci si robia srandu, že keď máš moc oranžové, tak vyzerá, že je tá zmrzlina. Toto boli naše topky z drogerie. Ak by ste sa chceli zapojiť do našej konverzácie o drogerkovom make-upe alebo máte nejaké vaše obľúbené kúsky, určite nám napíšte na našu e-mailovú adresu. Na čo ti to všetko je @glowenow.sk a my to budeme potom čítať v ďalšej epizóde, alebo ak vás niečo zaujíma, čo by ste chceli možno počuť v tej ďalšej epizóde, takže určite nám napíšte. Vymysleli sme si takú trendy game. Každá sme si napísali niekoľko takých aktuálnych trendov. Na základe týchto trendov budeme reagovať pomocou takýchto ping-pongových rakiet, že či je ten trend super, alebo či chceme, aby skončil. A dajme si aj také, že niečo medzi tým, že neviem sa rozhodnúť a vysvetlíme, že prečo. Keď nie, tak ho odpalkujem prečo. Prvý trend. Mikro francúzska manikúra. Toto je hard pass. Toto je taký ik, že dovidenia. Za mňa to je ik strašný. Ja to neznášam. Akože celú francúzsku som taká, že... Wow, tak to máš podobný názor, ako ja som v živote nemala francúzsku manikúru, mi sa to nikdy nepáčilo. Ja som mala. Mala som podľa mňa, že pred 3 rokmi, pred 4, ale akože to bolo, že raz som si to dala a bola som, že dobre stačilo. Mne sa páči francúzska, keď je taká, že divná, iná. Aha, že iné farby. Hej, ale že napríklad, že jak som ti ukazovala minule, že chromový podklad, hej, a na tom, že ja neviem, nejakú divnú farbu, hej. Že to sa mi páčilo, lebo to je iné divné, ale takže basic francúzska, ešte aj úzka, mikro, tak to je, že... Extra. Že nie. Dobre, ideš. Fun makeup is back. Jasné, ale aj keď... Ja som tak na vážkach na tomto. Mne sa to páči. Mne sa tie veľmi farebné očné tiene a líčenia veľmi páčia. Problém je v tom, že mne sa to moc nehodí. That's okay. Ale však vieš, že tebe by sa hodila linka nejaká farebná. Že nemusíš mať ani tiene, ale linku a to je stále fun. Také, že zelené, alebo také farby, ktoré akože celkom dávam, ale tie ružovo a la Zara Larson. No. Matné pery, alebo také blurred lips.
Okay. Ty si, že áno? Prečo? Podľa mňa to vie človek spraviť pekne. Že dnes už tie textúry tých rúžov sú o dosť odlišné ako kedysi, ako keď sme sa bavili o tom roku 2016. A hlavne pokiaľ ide o také tie blurred edges, také tie rozmazané okraje a matné pery, myslím si, že to môže vyzerať dobre. Akože to, čo si robila tú Ninu Park, tak OK. Ak to má vyzerať takto, tak s tým súhlasím, ale ak to má byť proste, že matný rúž, a nič, úplne, iba matný rúž, tak to sa iba, že no. Paderana. Top. Za mňa top. Napísali sme na túto tému aj článok, ktorý ti linkneme pod týmto videom. A je to teda zložka, ktorá pochádza z DNA lososa, alebo ako ľudia radi vravia, zo spermí. A teda môže sa použiť injekčne, alebo aj v produktoch. A teda ak chceš o tom vedieť viac, čítaj na gloweno.sk. Kolagénové masky. Akože hydrogelové? Hydrogelové, no. Hydrogelové masky? OK, tomu ver. Hydrogelové masky sa naučím v zásvete, milujem, to je moja nová obsesia, takže áno. No ja sa vždycky potom zamýšľam nad tým, že ako veľmi neekologické to je, vieš? Však áno, hej, áno, ale tak neekologické sú už aj klasické sheet mask, lebo je to zabalené v plaste. A ešte to je preložené v plaste. No. Tak už to je asi jedno, či to je sheet alebo hydrogel. Frizzy hair. Také, že rozcuchané? Nie, frizzy hair je to, keď akože máš taký ten že návlasok. Že to sa páči? To má byť, to má byť nový trend? Áno. Podľa mňa to je otrasné, lebo ja mám frizzy hair a snažím sa už roky sa zbaviť toho. Akože keď sa na tým zamyslíš a máš prirodzene frizzy hair a si trendy, aj keď sa nesnažíš, to sa potom good. No neviem, dúfam, že to rýchlo odíde, mne sa to strašne nepáči. Halus, to som teda nepočula, wow. Tie berry parfémy. Určite áno. Určite. Ja som tak na vážkach trošku. Že Why? nie úplne áno, nie úplne... keď je tam strašne ako vpredu tá malina, jahoda, tak to väčšinou býva dosť sladké. Ja nie som fanúšik extrémne sladkých vôní. Ale tak vieš, že Kylie, čo má tu jambuži marshmallow, tak ona tam má jahodu a nie je to také sladké už tak. Na mňa je to dosť sladké. Mne sa tá buži marshmallow, nie je to úplne môj fave. Akože pekná, ale nedala by som si ju asi. Cool toned make-up. Ja. Myslím si, že to je väčšina mojich make-upov. Preventívny botox. Asi, hej. Akože ja by som chcela. Prečo zase nie? Prečo zase nie? Prečo si to nemôžem dať? Pretože si myslím, že ti to netreba. Ja absolútne chápem, každý sme iný, každý sa vnímame úplne inak v rámci toho, ako žijeme svoj život a tiež aj kvôli tomu, ako sledujeme sociálne siete. Osobne vždycky, keď sa ma mladé baby pýtajú, že či majú ísť na botox, tak im poviem, že ušetri si peniažky, cestuj po svete, užívaj si život. A pretože ten botox preventívny nespraví až taký veľký rozdiel, ako si tie dievčatá myslia. Fakt to stojí veľmi veľa peňazí. Akože zamrazí ti to čelo, nebudeš ho vraštiť, ale keď si to dáš spraviť, ja neviem, keď budeš mať 28, 29, 30 rokov, možno, alebo aj viacej, hej, že ja som si dal prvýkrát, keď som mal 34, a ono to fakt zafungovalo, že ten rozdiel bol vidieť, hej, čiže je to samozrejme, ako hovorím, veľmi individuálne, každý máme inú mimiku tváre, každému sa hodí niečo iné, ale nemyslím si, že 24-25 potrebuješ botox. Akože mám ja ešte, že skin first. Že teraz mi príde, že veľa ľudí rieši najskôr skincare, až potom make-up. No, tak určite, ale myslím si, že je to taký trend, ktorý pretrváva, tak to je definitívne áno, hej, že my sme veľmi zaťažené aj na skincare a veľmi sa tejto téme chceme venovať. Myslím si, že toto je už posledný trend, ktorý budeme dávať, hej? Áno. Chcela by som nadviazať, lebo práve tejto téme by sme sa venovali na budúci krát, keď vyjde táto nová relácia. A síce chceli by sme sa venovať korejskej kozmetike, takže ak by si nám chcela... Ak by ste nám chceli napísať niečo a vašu skúsenosť o korejskej kozmetike, tak určite na čo to všetko je @gloweno.sk. Bude to aj napísané v popisku a vlastne linky na všetky spomenuté produkty v tejto relácii budú tiež v popisku pod týmto videom, ak by ste si ich chceli čeknúť alebo kúpiť. Takže toto bola naša prvá epizóda relácie Na čo ti to všetko je. Ak sa vám to všetko páčilo, tak nezabudnite nám dať like, komentár, napísať nám na čo ti to všetko je @gloweno.sk a extrémne sa budeme tešiť na vás v ďalšej novej epizóde. A tiež sa nezabúdajte pridávať na odber a vidíme sa na budúce. Áno, ahojte.